To sme pred 20 rokmi začínali. Prvá znelka odštartovala vysielanie televízie Poprad presne 6. februára. Z archívu sme vyhrabali aj naše hviezdy a správy, ktoré aktuálne bežali. Náš archív je plný zaujímavostí, zaznamenané sú zmeny vo vedení mesta, udalosti a tiež rozvoj Popradu za posledných 20 rokov. Určite mnohí si ešte pamätáte dnes už historické zábery. Na Verickom námestí je v súčasnosti rušno. Stavba novej hasičskej stanice napreduje. Obchodný dom na sídlisku Západ postupne dostáva novú podobu. Na popradskom kúpalisku vládne čulý pracovný ruch. Konečne to tu dobre vyzerá. Po niektorí to ťaháme v televízii už roky, na porovnanie vám ukážeme aj naše začiatky. Možno na to nevyzerám, ale v televízii Poprad pracujem už 18 rokov. A v televízii začínal aj náš kameraman už ako 7-ročný. Na svahu, nedaleko Popradského juhu, sme sa ľudí spýtali, ako sa im tu páči. V televízii Poprad do dnešného dňa pracovalo vyše 70 ľudí. Prvým riaditeľom bol Dušan Bajtoš, vystriedal ho Dušan Vlčko a následne najdlhšie uradujúci riaditeľ Gejza Skokan. Bola sme ako prvá televízia, ktorá sme vysielali za morom v Chicagu. Za môjho pôsobenia získala televízia Poprad množstvo ocenení. A dnes už má za sebou rok vedenia televízie Robo Merva. V podstate za ten rok sme sa vrátili späť k spravodajstvu. To, čo som avizoval na začiatku, informovanosť obyvateľov a občanov mesta Poprad je na prvom mieste, propagácia predstaviteľov je až na ďalšom mieste. Zmeny sa udiali nielen čo sa týka vizáža a programovej štruktúry. Kým na začiatku sa k divákom dostával signál cez káblové rozvody, dnes vysielame vzduchom. Od roku 2010 ako prvá televízia sme začali vysielať digitálne, terestriálne. Tá technika tu bola, fungovala, trošku sme ju modernizovali. Chceme dostať televíziu do 21. storočia, prejsť na HD vysielanie. Kvalita signálu momentálne dosť pokulháva. Vysielame na 44. kanáli v systéme DVB-T. Z vysielania sme vypustili infotext. Pribudla nám nedeľná chvíľka Christianie, počasie, program Kina Tatran a celkovo máme nový look. A chystáme ďalšie projekty, ktoré by tú televíziu trošku oživili, ktorú by televíziu Poprad dostali a znovu a zatraktívnili a dostali do tých domácností k ľuďom, k divákom. Usilovne pracujeme na tom, aby sme vám aj dnes priniesli čerstvé správy. Ako každý deň tradične, pútavé témy, ako ste si mohli všimnúť, stihli sme to.